Volám sa Andrea Bugošová. Na tejto škole mám seminár, ktorý sa volá prezentačný seminár. Je pre druhákov, tretiakov a prvý ročník magisterského štúdia. Na tejto hodine by sa študenti mali dozvedieť, ako rozprávať spisovne po slovensky a ako na to. Prvé hodiny sú vlastne veľmi teoretické a potom sa prechádzaš na tú praktickú časť. Takže poďme najprv na tú teoretickú časť. V prvom rade by sme sa mali naozaj zamerať na to, ako po slovensky rozprávať. Aby to bolo čo najprirodzenejšie, aby sa tam dodržiavala spisovná slovenčina. K tomu treba čistú artikuláciu, hlas, aby bol primeraný, ako keby sme sa rozprávali s priateľom. Nemali by sme kričať na ľudí a to znamená, že náš prejav by mal byť zrozumiteľný pre každého. Takže hovoríme si o číslovkách, ako sa majú správne používať desatinné čiarky, akú rýchlosť používať pri čítaní, pri rozprávaní, ako správne štylizovať text, aby bol zrozumiteľný, pretože naša reč v televízii a v rozhlase je vnímaná len cez ucho, čiže to ucho by malo spracovať ten obsah, ktorý jednotliví redaktori, moderátori ponúkajú do éteru poslucháčovi. V treťom ročníku sa tieto zručnosti stále zdokonaľujú. Študenti si píšu aj svoje vlastné texty a na tých svojich vlastných textoch potom vlastne skúšajú, ako má celý ten text vyzerať. Používajú a dodržiavajú spodobovanie, splývavú výslovnosť. Niekedy sa nám podarí ísť aj do štúdia, čiže si to môžu aj potom sami pozrieť. V magisterskom prvom ročníku sa predmet volá verbálno-komunikačné praktikum a tu na už naozaj tí študenti, ktorí sa chcú venovať tejto práci, sú už na veľmi, veľmi dobrej ceste, aby sa dostali medzi profesionálov do rádií a do televízií a sú veľmi dobre pripravení po tej praktickej časti.